Terapia je predovšetkým rozhovor, iný ako ste viedli doteraz. Nebudem vám dávať nejaké odpovede, skôr vám budem klásť otázky a nebudem vám núkať svoje videnie, skôr vás budem motivovať k tomu, aby ste overovali svoje videnie. Poviem vám svoj názor, k čomu by vám aj bol. Budem sa zaujímať o to, čo si myslíte vy. Nebudem sa snažiť vám ani porozumieť. Aj tak by som vám rozumel cez svoje vlastné filtre. Budem sa skôr zaujímať, ako tomu rozumiete vy. Budem sa snažiť, aby ste sa stretli predovšetkým sám so sebou. V párovej terapii vás určite nebudem učiť komunikovať. To by som spolu s vami plával iba na povrchu. A to si načítate v múdrych knihách. Predstavte si, aj v párovej terapii vás budem viesť, aby ste každý šiel do svojho vnútra. Lebo to, čo sa deje vo vzťahu, je častokrát vyrezonovaním toho, čo máme v srdci. Na riešenie vášho problému budete odborníci vy. Ja budem odborník na podnetný rozhovor.